V Holíči sa uskutočnilo slávnostné otvorenie novopostaveného multifunkčného ihriska pri spojenej škole, ktorej zriaďovateľom je Trnavský samosprávny kraj. Aj novo vybudované športovisko v Holíči je dôkazom, že Trnavskému samosprávnemu kraju záleží na budovaní športovej infraštruktúry na území celého kraja. Čo sa týka tohto športoviska, tak z vlastného rozpočtu do ňoho župa investovala viac ako 250 000 eur. Vybudované bolo nové športovisko, rovnako aj prístupový chodník, a čo sa týka budúcna, tak plánujeme tu vybudovať aj workoutové ihrisko. Športovisko bolo vybudované koncom minulého roka, pričom na jar bola dokončená finálna úprava okolia ihriska. Súčasťou projektu bola tiež výstavba prístupového chodníka, ako aj dodávka a montáž športových doplnkov a výbavy športovísk. Športovisko už využívajú študenti školy a v podvečerných hodinách a cez víkendy bude k dispozícii aj širokej verejnosti. Multifunkčné ihrisko by malo v prvom rade slúžiť samotným žiakom. To znamená, v prvom rade je to výchovno-vzdelávací proces, čiže vyučovanie, a potom samozrejme je to aj krúžky, ktoré budú sa tu realizovať, alebo ďalšia záujmová činnosť, ktorú budú viesť samozrejme naši pedagógovia. Toto ihrisko samozrejme tým, že nie je financované z eurofondov, tak bude k dispozícii aj širokej verejnosti, organizáciám, a myslím si, že bude patrične využívané. Po ihrisku, ktoré mesto Holíč zrekonštruovalo aj vďaka získaným finančným prostriedkom z Fondu na podporu športu, je to ďalší priestor, ktorý môžu okrem študentov školy využívať aj obyvatelia mesta. Tak ja sa v prvom rade veľmi teším, že v meste máme aj túto športovú štruktúru. Tým, že aj Trnavský samosprávny kraj podporil túto akciu do strednej odbornej školy, tak sa teším, lebo to bude mať veľmi významný vplyv nielen pre žiakov, či to konkrétnej strednej školy, ale aj základnej školy. A tým, že možno to ihrisko nie je viazané finančnými prostriedkami na eurofondy, tak má úplne iné využitie. To znamená, že aj pre verejnosť, a naším cieľom je hlavne spájať tie športové aktivity pre mnohých iných ľudí, detí a iné vekové kategórie, takže ja pevne verím a želám tomu ihrisku, aby ten povrch bol naozaj pevný, stabilný a čo najviac využívaný aj v prospech našeho mesta Holíč. Priestor, na ktorom teraz stojí moderné multifunkčné ihrisko, slúžilo v minulosti ako poľnohospodársky dvor. Takže boli tu určite nejaké maštale, nejaké hnojiská a veci, ktoré teda na tomto pozemku kedysi slúžili, ale v dnešnej dobe už sem nepatrili, takže bola to veľká výzva, ale nakoniec, ako všetci vidia, dopadlo to dobre. Urobili sme tu multifunkčné ihrisko rozmeru 33x18 metrov. Použili sme už moderné technológie, to znamená, povrch sa dal EPDM povrch, už nie umelú trávu, ako bola teda pôvodne v projekte. Trnavský samosprávny kraj, aj všetci, aj škola vychádzali v ústrety, takže vždy sme všetko k spokojnosti vyriešili, aby teda toto dielo mohlo byť dorobené v termínoch, aké boli zadané. Výhodou nového povrchu je najmä to, že menej zaťažuje kĺby a kolená športovcov. Ide o odpruženú podložku s minimálnou životnosťou 15 rokov. Teší ma aj to ako Holíčana, že určite to prispeje v rámci Holíča. Je tu vybudovaných už viac takýchto športovísk, takže určite to prispeje aj, aby sa v Holíči viac športovalo, či už mládež, tak aj dospelí, pretože ako pán riaditeľ spomenul, budú to môcť využívať nielen študenti tejto školy, ale aj iní obyvatelia mesta Holíč.